Na dnešnej tlačovej konferencii spoločnosť Intel a jej partneri predstavili budúcnosť počítačov. Ja tu mám zo sebou aj Vlasta Mára, a to je človek, ktorý je povolaný pozrieť sa do tohto ďalekohľadu a povedať nám, aká je naozaj budúcnosť. Takže, ako to je? Ja pozerám a vidím tam samé konvertibilné ultrabooky a tablety a všetky majú nejaké zvláštne senzory. Takže by som povedal, taká najzaujímavejšia novinka budúcich počítačov a rôznych iných, ako ich budeme nazývať, či už ultrabookov, alebo notebookov, alebo tabletov, tak sú práve senzory, ktoré využívame na to, aby sme vedeli, čo s tým počítačom robíme, aby počítač vedel, čo robíme my s ním. Takže takými základnými senzormi sú senzory, ktoré snímajú jeho polohu, zrýchlenie v priestore a tak ďalej, čiže akcelerometre, gyroskopy, nejaké kompasy a podobne. Magnetoskop, ktorý meria, kde je severný a kde je južný pol. Toto máme už v dnešných počítačoch bežne dostupné. Taký ten najzaujímavejší senzor v dnešnej dobe, ktorý prichádza na prelome tohto a budúceho roku, je práve nejaký senzor priblíženia užívateľa k počítaču. A tento samozrejme sníma to, či som od počítača 2 m alebo 20 cm. No a ďalším je nejaká kamera, ktorá sníma, aké gestá robím pred počítačom. To znamená, že či napríklad listujem s webovými stránkami hore dole alebo do strán v nejakej elektronickej knihe, či otvorím aplikáciu alebo či zatvorím aplikáciu. Na to, aby ten počítač vedel, pokiaľ chcem trebárs uchopiť nejaký objekt, ktorý je na nejakej webovej stránke v budúcnosti a chcem si ho trebárs prerotovať, chcem si napríklad pozrieť nejakú krabicu nejakého produktu, ktorý si chcem kúpiť a potrebujem ho uchopiť, tak na základe niečo, čo nazývame 3D kamera a samozrejme senzor vzdialenosti užívateľa od počítača, budem schopný ten objekt uchytiť, no a samozrejme rotovať ho, pozrieť si ho zo všetkých strán. Samozrejme sú tam ešte nejaké ďalšie senzory, ktoré v dnešnej dobe používame. To je trebárs senzor svetla alebo svetelnosti, čiže podľa toho, či som v exteriéri alebo v interiéri, tak samotný počítač buď to stmavne alebo zosvetlí obrazovku, aby som dobre na ňu videl. No a samozrejme okrem týchto senzorov pribúda ešte množstvo ďalších, čiže taký prelomový bude, poviem, že nástup novej generácie ultrabookov, ktorá zároveň bude využívať štvrtú generáciu procesorov Core. No a práve s týmito procesormi prichádza množstvo nových kritérií, čiže na to, aby ultrabook mohol byť v dnešnej dobe ultrabookom, čo už platilo pre prvú a druhú generáciu ultrabookov, sme nastavili nejaké povinné kritériá pre výrobcov výpočtovej techniky. No a samozrejme, ak bude chcieť niekto splniť kritériá novej generácie ultrabookov, bude musieť samozrejme mať integrované určité senzory. Samozrejme s tým súvisia množstvo nových aplikácií, čiže už v dnešnej dobe samozrejme developeri rôznych aplikácií majú dispozícii tzv. Development alebo developer kity. No a samozrejme na základe týchto kitov už môžu testovať, poviem, niektoré z tých senzorov a programovať aplikácie na využívanie a zaujímavé využívanie budúcnosti. No dosť ďaleko si sa pozrel cez tento ďalekohľad. Ja by som veľmi dlhý, takže to je. Ja by som ho trocha zaostril na blízko. Bol som na výstave Cebit, tam bola tlačovka Intelu a tam to bolo už trocha tak ukázané ešte viacej ako na CESe. Konkrétne teda tam bolo rozpoznávanie používateľa cez kameru a za druhé hlasové ovládanie, a to cez Nuance. A tam je moja otázka. Ono to bolo v nemčine a pýtam sa, že či sa tak dožijeme toho, že to bude aj v slovenčine naozaj. Možno sa opýtať na to, aké je dnes počasie svojho prehliadača. Tak samozrejme v tej prvej fáze, ktorá prichádza s tou novou generáciou ultrabookov, je, ak sa nemýlim, 7 alebo 9 jazykov. Sú to samozrejme svetové jazyky, slovenčina žiaľ medzi ne nepatrí, ale je to záležitosť možno roka až dvoch, keď viacerí poznajú Nuance už z nejakého iného použitia a vedia, že je aj v slovenčine. Takže práve čo sa týka ovládania toho počítača, samozrejme asi to nie je záležitosť najbližších pár mesiacov, ale v roku 2014 sa určite dočkáme aj v slovenčiny. No a samozrejme, ešte taká pomerne zaujímavá, keď už si spomínal okrem ovládania hlasom, samozrejme sú tam rôzne iné ovládania počítača, trebárs zrakom, to znamená, že v budúcnosti a konec koncov spomenul si CES Las Vegas, čiže tam si to pravdepodobne videlo osobne, kedy naozaj užívateľ ovláda kurzor na obrazovke svojim zrakom, čiže kam sa pozerá, tam ide kurzor, no a následne dokáže trebárs listovať v elektronickej knihe tým, že sa tam samozrejme upriami a otočí tú stranu nejakým pohľadom. No a samozrejme, okrem toho, keď sa bavíme trebárs o tom ovládaní hlasom, sme pri tom, že dnes máme zariadenia, ktoré sú smartfóny, tablety, ultrabooky, nie všetky majú rovnako výkonné procesory.
a množstvo vecí sa deje v cloude. Samozrejme na to, aby som mohol tie veci riešiť v cloude, potrebujem dostatočné rýchle pripojenie. Často na tom stroskotáva nejaké hlasové ovládanie na mobilných telefónoch, pretože ten smartphone alebo ten tablet často nemá dostatočne výkonný procesor, aby tá operácia bola spracovaná vlastne na samotnom zariadení a preto je realizovaná v cloude. Ale často nemáme ani dostatočné rýchle pripojenie v niektorých našich končinách na to, aby sme to celé zrealizovali. Čiže sú tam rôzne obmedzenia. Toto je možno výhoda tých ultrabookov, ktoré majú v sebe integrované dostatočne výkonný hardware, ktorý dokáže sprocesovať tieto záležitosti offline bez toho, že by musel pristúpať do nejakého cloudu. Naposledy sme sa stretli takto pred kamerou na lodi, ak si dobre pamätám, a tam si mi prezentoval technológiu WiDi, Vidi. A teraz, keď sa znova vrátim asi k tomu Cebitu, tak tam bola technológia, ktorá ma opäť zaujala, a to sa volalo Display as a Service. Poznáš takúto technológiu? Display as a Service je primárne určený pre podnikovú sféru. Je to v ranný začiatok a koniec koncov tá technológia alebo tá myšlienka vychádza z niečoho, čo sme my nazvali wireless display. V dnešnej dobe potrebujú podnikoví užívateľa trošku iné potreby, ako je len zdieľanie nejakej fotografie, ktoré mám uložené niekde v notebooku na televízny príjimač. Ale samozrejme, display as a service závisí aj od nejakého nasadenia tretích strán. Čiže by som povedal, že v dnešnej dobe asi nemôžeme hovoriť viac o display ako service, bez toho, že by sme mali, by som povedal, rôzne zariadenia a rôzne riešenia od tretích strán, ktorí sú vlastne výrobcovia hardveru alebo riešení. Takže by som povedal, že áno, technológia je na svete, ale samozrejme tak, ako často je to aj s nejakými inými zariadeniami, máme technológiu k dispozícii, ale ešte nemáme, poviem, priestor na to masové rozšírenie. Čiže je to asi otázka až druhej polovice tohto roku. Počkáme si. Ďakujem ti pekne. Ďakujem aj ja. We'll be right back.